Pred víkendom najnovšie správy po slovensky. Nech sa páči. Srbsko dnes dostalo prvý z troch tzv. Stadlerových rýchlovlakov, ktoré boli kúpené od švajčiarskej spoločnosti Stadler Buschnang AG. Pri odovzdávaní bol prítomný aj prezident Aleksandar Vučić. Ten povedal, že Srbsko vstupuje do novej fázy, kedy na srbských železniciach budú premávať vlaky rýchlosťou okolo 200 km za hodinu. Približne 15. novembra začne testovanie železničnej trate Belehrad-Stará Pazova a okolo 1. marca by mal byť spustený do prevádzky rýchlovlak na linke Belehrad-Nový Sad. Tri moderné vozidlá majú hodnotu 52 miliónov eur. Podľa najnovších údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica v staropazovskej obci bolo za posledný deň registrovaných 37 novonakazených koronavírusom a aktuálne je v celej obci 611 aktívnych pacientov. V týchto dňoch prebieha druhá výzva lokálnej nadácie Stará Pazova, ktorej cieľom je finančne podporiť projekty miestnych občanov, ktoré sú prínosné pre širšiu verejnosť. Na jednotlivé projekty bude vyčlenených od 50 000 do maximálnych 150 000 dinárov. Prihlášky sa môžu posielať najneskôr do 31. októbra, teda do nedele. V prvom kole lokálna nadácia Stará Pazova podporila 7 iniciatív občanov. Všetky bližšie informácie nájdete na stránke fondaciapazova.rs. Včera večer v galérii Kultúrneho centra v Novej Pazove bola slávnostne otvorená výstava prác, ktoré vznikli na 7. umeleckej výtvarnej kolónii s názvom A ja mám rád Novú Pazovu a tá sa konala v rámci podujatia Dní prisťahovalcov. Na kolónii tvorilo 40 umelcov. Výstavu otvorila historička umenia Branislava Skoková. Návštevníci si môžu prísť pozrieť tieto diela počas celého novembra. V sobotu 30. októbra sa bude konať pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi v Starej Pazove. Všetci zdraví, plnoletí občania môžu prísť darovať krv do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Akciu organizujú Ústav transfúzie krvi Vojvodina a Červený kríž Stará Pazova s cieľom udržať stabilné zásoby, preto pozývajú všetkých od 18 rokov s rôznymi krvnými skupinami, aby prišli krv darovať. Dávame vám do pozornosti zmenu z letného času na zimný. Udeje sa to v nedeľu 31. októbra skoro ráno o 3. hodine, kedy sa ručičky posunú o hodinu naspäť, teda na 2. hodinu. Avizované zrušenie striedania zimného a letného času sa zatiaľ odkladá do roku 2027. Diskusie a rozhodnutie k tejto téme bolo prerušené kvôli tomu, že sa objavil koronavírus, ktorý sa stal pre celý svet oveľa závažnejším problémom. V 12. kole srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty v sobotu privítajú doma OFK Vršac. O Mladinac v Nových Bánovciach privíta futbalistov z Rumy. V nedeľu 31. októbra Fenix 1995 bude hosťovať v Sakulách, kde sa stretne s futbalistami Borca. V 12. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v nedeľu Radničky z Novej Pazovy budú hosťovať v Dolnom Tovarniku, kde si zahrajú so Slobodou. Podunavac v Belegiši privíta futbalistov Dolného Sriemu z Pečiniec a Dunaj v Nových Bánovciach bude očakávať hostí Novosadský Index. A nakoniec 12. kolo Sriemskej ligy v sobotu Jadran z Golubiniec bude hosťovať v Rume, kde si zahrá so Slovenom. Sremac z Vojky v nedeľu odohrá zápas v Mandelese proti futbalistom Fruškej Hory. Všetky tieto stretnutia začínajú o 13:30. Čaká nás krásny slnečný víkend a nakoniec októbra pomerne teplo. Bude jasno, slnečno po celé dni, teploty od 5 až 7 stupňov do maximálnych 18. Vietor bude po obidva dni fúkať z juhovýchodu, v sobotu o niečo silnejší s rýchlosťou 25 až 30 km za hodinu a v nedeľu vietor zoslabne. A ešte pohľad do meninového kalendára. Sú tu samé dámy. Dnes oslavujú Klára a Valentína, zajtra Petronela a Simona a v nedeľu Aurélia. Meninovým oslávenkyňám gratulujeme a všetkým vám želáme príjemný víkend. Oddychnite si.